Můžeme, teraz čekáme na modelku, vidíme, přichází z Trenčína. To byla vizážistka, ale to je vizážistka. Momentálně se nacházíme v studiu designérky Lubisy Sintulovej, lucybest.sk, a jsme na kostýmové zkoušce. Velmi se těším, jak zkombinujeme její umění spolu s takýmito krásnými věcmi zo společnosti Videnoir, videnoir.com, tuším, jsou to italianské věci. Tak jsem zvědavý, že jako nám to dopadne. Od poslední návštěvy tohto priestoru se nám voda oveľa zväčšila, čiže asi viac menej pršalo, alebo sa to písnek, alebo či čo. Takže to máme problém, to je prvý, a ten spodok je dosť mekký, takže musíme vyriešiť, ako ukotvíme tú plošinu. Takže dneska jsme se stretli v podstatě na fotení takých dark fashion, by som to nazval. Spravil jsem len dva kostýmy, chcel jsem jich spravit troška viacej, ale jsem maximálně spokojný, protože svetlo dopadlo úplně maximálně dobré. Skončili fotenie na tomto úžasnom mieste. Fotenie bolo veľmi zaujímavé, ani som nečakala, že to môže byť až také super. Veľmi perfektne všetko bolo zariadené, všetko bolo vybavené. Iggyho som stretla prvýkrát teraz na fotení a poznala som ho, tak videla som ho niekedy na vystúpení alebo tak, ale teraz ma vlastne oslovil na spoluprácu a tak som s ním spolupracovala prvýkrát a bolo to super, určite by som si to ešte rada zopakovala.